Akože čaute, tu je nasratý gogo, vysratý vyjebaný skurveník, ktorý sa kúrova a doteraz sa kúruje vonku. Akože sa kúrujem nikde. Nekúrujem sa. Takže viem, čaute, tu je Gogo. Vítam vás už neviem koľkatého vlogu. Koľko to bolo videa? Koľko som dal na ten oný? Ani neviem do piči. Teraz som škaredo ostrihaný, že? Jak vypadám? Nevadí, to uvidím vo videu do piče. Pekná tráva je tu, vidíte? No, ostrúhaná. Jak zemiaky. Nikto nejde. Aj, tu je auto. Som si myslel, že tu nikto nebude. Je tu auto, pozrite sa. Ja sem nechcem ísť. Ty kokos, teraz čo? Kam? Teraz, čo, milí diváci? Počkajte. Nemôžeme ísť. Tu je jeden ujo tu býva. Má tu auto. Vidíte, zaparkované. Nemôžem som ísť. Ani hento. Počkajte. Nejde? Nikto? Lebo tam sa pýtam, že či by nikto nešiel. Tam dole sú ľudia. A ľudia sú dole. A ja som musím niečo pozrieť. Nikto nejde, nikto. No, by som ísť, ale neviem. Bo niečo potrebujem sa pozrieť na niečo. Bože môj. Nikto nejde, nikto. Nikto. Počkaj. No, nevieme. No. Nemám šajnu. Počkajte. To si vás chytím do ruky. Takto. No. Bojím sa. Nemám šajnu. Piče. No. Ukončíme tento vlog. Čus. To je všetko. Váža.